Jupi, jej, čaute ľudia, vítam vás u dneska v ďalších screenshotoch Brookhavenu po dlhom čase. Jupi. A pozdravujeme jednu kamarátku, ktorá sa musela ísť preč. A jak sa tak, nech sa napojí. A my vám ideme ukázať ďalšie screenshoty. Poď. Takže začíname tým mojim domčekom. Jezi. Už idem von. Ja som. No, takže ideme najskôr do bytu, kde teraz si neviem spomenúť, jak sa do tej skríši vchádzalo a viem, kde je tá skríša, takže vám ju ukážem tú skríšu. Ja sa snažím dostať von, ale už... Tak sa teleportni, prosím ťa. No a kde si teraz? No veď byt 1. Byt 1. Potom, jak tak blesk sa volá Coky, neviem aké číslo, a jak sa voláš? Coky tá, neviem, medzera. Alebo čo to je? Podržítko. Tak podržítko 166. No tak, nebudem všetkým prihývať friend quest, ale jak niekto chce. Dobre, takže tuto sa kde si klikalo na klavír a ja si nepamätám kde, tak vám to ukážem takto postielkou. Funguj. Tak, tada. A tu sme proste pri trezore peňazí. A teraz, neviem, či to sa už dalo, ale po starom sa zdanie, ale keď dáte propy a dáte takto, tak tu sa vám ukáže táto prop, ktoré ste položili a môžete mať akože prop kamera, ale iba v dome. Tak, a ja tu môžem teraz... Jupi. Kde si? Tu. A teraz ja neviem, pustím dance 10 a dám, že toto a tancujem. A hej, tancujem tam guli. Dobre, tak teraz ideme do bleskovho domu. Takhle, ja si idem zrušiť byt. A ideme do bleskovho domčeku. Ja si musím vypnúť ten tanec. Dobre, takže na toto si musíme zobrať aspoň také základne baterku, ak chcete niečo vidieť. Ja chcem, aby ste niečo videli, tak si berem baterku. Lebo ja neviem moc poučný. Blesk, hovor do mikrofónu. Neviem, či sme moc pouční. A tu sme proste, ja neviem, miestnosti, kde si môžete urobiť, ja neviem, štúdio. Takže teraz ideme, Blesk môže zmazať dom. To už si tu... Ja som v skríši, neviem, čo robíš. Teraz ideme do kina. Nie, ideme na film. Aj v tomto dome je tajná skríša. A ak chcete vedieť, čo je tu za tajná skríša, pustíte si predchodzie videa, neviem, v ktorom to je, či v jednotke alebo dvojke. Tak, ideme. Aha, Voldemort. Nie, nesmejem sa. To je Putin? Ja som tam pomýlila, nie Putin. To sa volá Donald Trump, keď má Ameriku nad hlavou. Blesk, správaj sa slušne na verejnosti. Aj predtým vám ukážem túto novú tej reštike, ktorú asi zase vymenia za McDonald. Poď. Tak túto, ja som na to robila short, ešte s tým starým skinom. Túto sa dá proste rebríkom, ale mne sa nechce chodiť rebríkom. Ešte sa dá to uskakačkou, čo ja nemám za rebuxy. Ešte sa dá tadiaľ to tiež rebríkom, alebo takto nejako vyskakať. Počkajte, tak. Už som tam bola. Dobre, som tu. Tu proste býva Čiči, nejaká mačka, to je pre mňa. A potom tuto, ja neviem, bez lovci. Teraz si zoberiem posteľ. Nie posteľ. Posteľ. Blesk, kde si? Hore do tej skríše. Hľadám jednu vec. Ja som ti minule ukazovala. Áno, hľadám jednu vec. Dobre. Ale bola dôležitá. Tvoj skin.
Dá sa tam dostať aj bez rebríka. Tuto je jedna miestnosť. Ja tam ten rebrík potrebujem. A Ja sa tam s tým rebríkom nedostajem. Blesk, mám ťa komentovať? Ne. Ježiň, ja som sa dostala hore. Tak naspäť. Uí. Ja sa tam... Tak, a teraz tam je druhá. Máš tu ešte rebrík? Použijem ho. A potom, nechoď do tej postele, to ťa vystrelí na mesiac hore. Nie. Ešte teraz budem šéfom ja. Ja som tu rozstrelila typkov. Super. Dobre, a tu je ešte taká mini chodbička. Tak, mini chodbička proste tuto. A keď prejdete tuto, tak znovu sa dostanete k tomu gauču. Viete, takto. No, tak to bola reštika a teď ideme do lietadla. Teda najskôr do kina som vravila, tak ideme do kina. Blesk, poď. Počkaj, dáme preteky vozíček alebo skateboard, čo je rýchlejší. Čo chceš ty nosiť? Ako... Ja chcem skúsiť vozík. Dobre, tak počkaj. Čakám ťa. Ja si potom zmrznem. Poď. Čakaj, ale to si dáme preteky. Tejto bielej čiary. Počkaj. No. 3, 2, 1. On je vozík rýchlejší. To je zvláštne, to je škoda. Super. Dobre. Si tu? No. Dobre, tuto sú dvere, do ktorých sa nedá nejako dostať. Ale keď tu dáte posteľ... Tak sa tam zázračne dostaneme. Počkaj. Prosím. Na to. Idem bleskovom. Nechod tam. Prečo? Neviem, ja som nechcela to bol. A tu sme pod svetom proste. Wow. Počkaj, čo je pod kinom? Nič? No, dobre. A ja viem, kde je lietadlo. Ono nikdy vrali. No proste, uvidíte. Takže ja idem skočiť do vojdu. No a teraz ideme do lietadla, kde je tiež tajná skrýšťa, je taká úplne mini. Keď chcete niekoho vytroliť, akože, a jak ešte nemáte like a odber, tak by som vás pekne poprosila. Nemusíte, je to dobrovoľné. Takže ideme do Brookhaven Airport. Uí. Dnes musel niekde odskočiť, takže nie na vecko. Ale musel ísť niečo urobiť, takže ja som tu sama. Uí. Škoda, že sa nedá vyzerať blesk. Počkaj, to by sa dalo. A teraz pôjdete do lietadla, proste normálne lietadlo. Skočíte. Proste. A tu je ten tretí spôsob, jak sa dostať pod fontánu. Sa musím trafiť. Bez toho to nejde. A nefunguje to vždycky. Počkaj, tu je bazén. Hej, takže ja musím ísť tam. Prosím. To nestíham, ten tretí spôsob. Dobre, a teraz sa proste pustiť. On funguje iba z výšky. Vedkej. A teraz ideme vytroliť bleska. Takže sa idem schovať do lietadla na záchod. Dúfam, že nás pôjde hľadať. Takže, blesk sa už napojil, tak ja musím švíhať. Uí. A jak sa pýtate, prečo sa blesk volá sakra Coky, tak to sa spýtajte jeho. Odchádzam, blesk. Počkaj, budem vozík. Tak, a ešte predtým, než pôjdeme sa schovať na záchod, tak vám ukážem, čo je lietadlo.
Takto. Tak, ono je to jedna veľká krabica pod svetom proste. Uí. Dobre, a ja sa idem schovať rýchlo pred bleskom. Tu posteľ, to je jedno. Dobre, musím... A teraz čakáme na bleska. Prosím, nech sa tu ukáže každú chvíľu. Ja som trošku zmetená. Blesk pod nás hľadať. Som zmetená. Veľmi zmetená. Kde si? Ach, jaj. Keby som vám to mohla ukázať, ja tu musím stať v tomto. Tejto krátkej. Tak Blesk vám tu ide niečo komentovať, ja neviem čo. Neviem. Dajte nám like a odber, To som už vravela. aby sme si mohli ísť do McDonaldu, kúpiť hranolky. To som už dneska vravela, že dáte like a odber, takže to nejdem komentovať. A hovorila si o tých hranolkách? O tých hranolkách nie. No tak pôjdeme aj na palacinky, keď nám dáte like. Čo mám natočiť, Blesk, že palacinky? Dobre, ale musia byť s nutelou. To ja zožerám s nutelou, ty máš džemové. OK. Takto. A dobre, Blesk, môžeš ma ísť hľadať. OK. No, určite budeš v kabínke pred... Ja si idem nadstaviť ako nejaký strašidelný skin na Blesk. Si tu pri jedle? Nie. Rýchlo nejaký UFO, jedlo. Rýchlo niečo hororové. Ty vieš tuto. Hoci čo, ja neviem, nastavím si hociakú scary masku. Nie si tu. To si skoro všimol vlastne. No, už Telka. ako vyzerá? A si tu v tom lietadle vlastne? Áno. Super. Výborne. Ba. Ja som nestihla ti To je čúrať. skoro vtipné. Ja viem. Ja som skúsila random TikTok. Skiny. Čo? Vyšera! Ty si to zľakala mňa. Počkaj, teraz som vyššie, jak ty, haha. Tak. Dobre. Sa schovala na záchode, umí si ruky. Poď skočiť. Padákom. Dobre, dopredu. Tak. Jump. Netrafila som sa, ne. To fakt ide. Dobre, prosím ťa, poď. Počkej, to... Kde presne? Do autosalónu. Wow. Halo, Tam ideme. a ja som ten dom zmazala, halo. A na čo tam ideme, keď si to auto aj tak nemôžeme kúpiť? Lebo máš malo, poď. Idem tam najrýchlejším prepravným vozíčkom. Tak to je fakt krásny voz. Tuto, pod týmito schodami. Blesk, poď bližšie, nepočujte zase tvoj komentár. Ja tam nie som. Traf sa! Haló, ja som vedľa pri tých autách, nie pod mostom. Jej, konečne. A teraz tu máte proste takú mini tajnú miestnosť pod schodami. Wow. Wow, Blesk, fakt nadšenie. Ja mám ísť! Choď preč. Ja už tam nie som. Dobre, a teraz... Poď, prosím. Kde chceš ísť? Ja? Môj skin je ľahký, alebo čo? Haló, a už.
Ja neviem, čo sa deje môjim skinom. Takto. Ja som si tiež Haló. myslela, že to je tým malým skinom. Ale Alebo to je tvojim menom. chceš jedlo? Jako my ukazujeme tajné skríše a ty mi tu dávaš jedlo. Takto. Teraz. Tak a proste ste pod mapou a teraz si môžete zobrať, ja neviem, propy. S propou si zobrať stoličky. Hodiť jednu sem. Ty to nekomentuj. Hodiť jednu sem. Zobrať. Posunúť. Pustiť. Neviem, skočiť, jak sa trafím. Áno. Zoberete. Nakopírujete ďalšiu. Bez ja ich budem vymazávať, tak si dostávate vlastnú cestičku. Super. Co ti nenapadlo si zobrať niečo dlhšie? Takto na pero, ja neviem. Skočiť. Proste môžete kúkať, čo je pod mapou. Uj. Tu je ten proste, tu je polícia. Tu je tá tajná banka vzadu. Počkaj, ja by som tam... Škoda, že nemám vrtuľník, to by sa dalo najlepšie preskúmať. Proste takto sú tu veci. A teraz ideme do ďalšej skrytej miestnosti a ideme do domu. Jak nie, vlastne ešte škola. Školička. Ja tam nejdem. Ideš sa mučiť. Sa mi nechce. Idem na policii, idem zatknúť školu. To je dôležitý prípad, zatknúť školu. Snad ti to pôjde. Tak, idem tu proste, ja neviem, s týmto. A teraz tu máte proste tigrík, krásny a vôjdete. Vôjdete. A ja už musím skočiť. A ste pod schodami, wow. A proste máte školu. Blesk, prečo mám decko na policajnej motorke? Blesk, prosím ťa, spavni ten dom. Ktorý? YouTube. Ja! 6-7. Nehnevaj ma a spavni ten dom. Hovorím 6-7. A ja vravím, že spavniť ten dom. Prosím, spokojná. Počkať. 10, 20, 30. Hovorím, musíš počkať. Koľko budeš mať sekúnd, tak toľko nebudeš jesť. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 167. By si ho mala hneď vedľa skoro. Takže teraz nebudeš 170 minút bez jedla. Nie, sekúnd. Minút som povedala. Takže tu máte krbík proste a tak ďalej. Teraz idete hore. Blesk, zostaň dole, ideme sa hrať na schovky. Že fakt parádny dom pre youtubera, ale ja idú tady. A som proste tu z Blesk. Pred pikolou, za pikolou môžem sa hľadať. Nie to uspie. Dobre, ideme na výlet. Kde si? Prečo nemáme gold YouTube button? No nejaký komentár, ktorý nemáš, ako vždycky, keď dotočíme video. Nie. Tak to si ja potešila. Že viem, kde si, ale nedá sa mi tam dostať. To je môj komentár. Ty si fakt logik. Akože... Ale ono sa chodí spodom, nie horom. No to si mi mal povedať skôr. Ty ma hľadaš, nie ja teba. Musíš počkať.
Takže tam idem dolu. O, No dobre. vidíš, tada, blesk to našiel. Chcem. Kúpime. Nedá sa. Proč? Nedá sa. To zaplatí jeden cheeseburger. Do najskôr by si musela mať rada, nech máš tento sivý, až potom nech ten zlatý. Nie. Ja som prvý ten zlatý, potom môžeme mať sivý. Ale najskôr musí byť sivý. Vidí najskôr zlato, striebro, bronz, či naopak. Naopak. Takže bronz, striebro, zlato, vidíš? Nie. Takže čo, zlato, striebro, bronz, tak? A ešte ako nakoniec záver si odpalíme laborku. Čo ty na to, Blesk? No, možno. Ale prvý si chcem ten cheeseburger. Nie ideš. Máš byť 170 minút bez jedla, tak ideš. Aha, už tu niekto odpalil pred nami, tak nič. Proste odpalíte, Ale to idete ku generátorom, Aj. ten tiež odpalíte a ten je tiež v vzduchu. Ty, tak to má zaujímavý barák. Zapnete Lambo. toto. Nejdeme si natočiť Lambo. Nie. Mám Ideme Lambo! Ideme odpaliť laborku. Tak choď. Upsi, ten typek tu je. Halo, niekto to už predo mňou urobil. To je úžasné, ja som nabúrala s Lambom. Nemusím bežať hore, lebo to niekto už predo mňou urobil. On mi všetko na červeno dal. A to je výbuch. Ja zomriem. Je veľ, hodne šťastí, zdraví. Tak to si parádny. Hodne šťastí, zdraví. Hodne šťastí, Už to bude. milé Lambo. Ide to byť. Ja som spadla z komínu. Musíš počkať. Prevrátilo sa mi Lambo. Teraz to ide vybuchnúť. Super. Poďme tie zelené pazure, ja ich nikdy nemôžem nájsť. Tak. Je to? Ešte raz. Všetko je zapnuté. Tak, teraz. Asi by som mala ísť dovnútra. Wow. Radioakcia. Ja som prešla cez stenu. Wow. A tuto vždycky bývajú nejaké pazure a ich nikdy nemôžem nájsť a Blesk ich vždycky nájde. Alebo ich už niekto zobral, to je tiež možno. Nikto tu nebol. No veď, ale tu bývajú tie pazure, tuto. Ja ich tu nikdy nemám. Tuto vždycky sú. Tuto bývajú proste zelené pazúre. Takže z tohto videa to bolo všetko. Ak chcete ďalšie tajné skryše, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. A zatiaľ čau. Burger.